Toto je ďalší nedeľný vlog pre moje 3 fanúšičky, ktoré to baví pozerať, čo sa veľmi teším. Dnes vám ukážem, ako to chodí na našom trhovisku, kam chodíme každý rok pravidelne kupovať bylinky a paradajky a planty a podobne. Nájdete tu ovocie, zeleninu, majú tu super paradajky a domáce citróny sú naozaj obrovské, no ale hlavný bod programu sú tieto bylinky. Od tejto pani kupujeme bylinky každý rok a vždy sa nám krásne ujmú. Teraz sme kúpili aj pažitku cesnakovú, bazálku citrónovú, metu jahodovú, tak krásne voňala. Samozrejme, že my už máme všetko posadené, ale toto bolo asi naše tretie kolečko tento rok na trhovisku. Lenže kvetov a byliniek nie je dosť, takže sme odišli aj s týmto a aj s týmto. Do Pezinka určite prídete na Cigánsku na trhovisko a keďže bolo veľmi pekne vonku, tak som išla aj krokovať. Prešla som 11 kilometrov, no a doma som si tradične dala nejaký zero nápoj, teraz to bola Pepsi Cola s ľadom z Alzy. Kúpte si to, je to výborné. To je domáci šalát, to bola Saška a jej probiotika. Potom som si narýchlo spravila len také kuracie mäso na panvici v tortile. Toto už sú posadené bylinky, ktoré sme predtým sadili. No tak toto vyzeralo. Kúpila som baranie rohy v Lidli. Tu sme facetimovali so sestrou, ukazovala mi ďalšie kvety. No a večer sme pozerali hokej, k tomu radler a sestrina kamoška písala, že pri smetiakoch bola nejaká mačacia prelieska, takže sme ju zobrali pre naše pouličné mačky. Ráno sa ešte doladila, Saška na to troška žiarlila. No a ak by ste si z tohto nedeľného vlogu mali niečo zobrať, tak to, aby ste si spravili takéto malé radosti, či už nejaké bylinky alebo kvety do okien. A ak vás takéto nedeľné vlogy bavia, tak ma určite followujte pre viac a napíšte mi do komentára, aké radosti si robíte vy. Pa pa!